Filmové novinky, ocenené snímky a aj kultové klasiky. Už po 17. raz prinesie filmový festival inakosti témy LGBTI plus menšiny spracované na striebornom plátne. Festival, ktorý sa začína zajtra, 22. novembra, sa po prvý raz uskutoční na 5 miestach a prinesie viac ako 70 snímok z domova aj zo zahraničia. Festival podporili aj herci Richard Stanke a Zuzana Kronerová. Potrvá do 28. novembra. Příroda tvoří jenom samé originály. Vemte si to, jaká by to byla hrůza, kdyby jsme byli všichni stejní. Představte si, kdyby jsme byli všichni jako já. A nebo ako pán riaditeľ. V snímke režiséra Bohdana Slámu venkovský učiteľ Pavel Líška stvárnil geja, ktorý hľadá pokoj a zmierenie. Aj tento film z roku 2008 prinesie filmový festival inakosti, ktorý bude tentokrát až na 5 miestach. Riaditeľka festivalu Zita Hosúová. Vedeli sme, že budeme do programu zaraďovať množstvo kvalitných filmov, ktoré je nevyhnutné premietať v kvalitných kinosálach. Kino Mladosť, Filmovú a televíznu fakultu VŠMU a z nových priestorov pribudla Slovenská národná galéria, Kino Film Európa, Kino Nostalgia. Roman Samotný z iniciatívy Inakosť pozýva na festival nielen ľudí, ktorí hľadajú odvahu nájsť samých seba, ale aj väčšinovú spoločnosť. Môžu na vlastné oči vidieť, že to nie je žiadna Sodoma a Gomora, ale naozaj, že to je veľmi priateľský event, kde sa ľudia k sebe správajú s rešpektom. Programový dramaturg festivalu David Benedek odporúča napríklad film Nesmiernosť v hlavnej úlohe s Penelope Cruz. Ona má trans dieťa v tomto filme a vyrovnáva sa s rozpadom manželstva a zároveň aj so zmenou svojho dieťaťa. Riaditeľka festivalu Zita Hosúová dáva do pozornosti aj Meryl Streep a Cher vo filme Mikea Nicholsa Silkwoodová. Na tomto filme je zaujímavé to, že tému neopätovanej lesbickej lásky režisér veľmi umne kombinuje s otázkou ochrany zamestnancov a zamestnankyň v továrni, kde dochádza k únikom radiácií, takže nie je tam len téma LGBTI, ale aj dôležitá environmentálna téma. Patronka festivalu, herečka Zuzana Kronerová, vyzýva Slovákov, aby boli tolerantnejší. Ako keby naša spoločnosť išla smerom až k stredoveku. Som z toho zhrozená. Tento náš skvelý, kvalitný festival inakosti môže prispieť k tomu, aby ľudia stratili predsudky. Súčasťou festivalu bude aj konferencia zameraná na práva a postavenie LGBTI plus ľudí. Marián Žárik, Kukelka, RTVS.